Sponzorom dnešného videa je PureVPN. Je 6:20 hodin ráno, ja som zaspal, takže až v praktiku vám poviem, kam ideme. Dneska som si povedal, že vám natočím video o tom, čo je dečinenie na raňajky. Lenže mám taký malý problém. Ja raňajky nikdy nejem. A tak som si povedal, že dneska si pristanem, aby som toto video mohol natočiť. Keď už som hore, tak skoro, tak som si povedal, že pôjdem natočiť východ slnka. Takže si rovno pristanem poriadne. A to sa mi úplne nepodarilo, lebo som zaspal. Ale na druhej strane, východ slnka by som snáď nemal úplne zmeškať, hoci už začína byť vonku svetlo. A kým sa povedzme v taxiku, tak vás ešte narýchlo vezmem späť domov, do mojej kuchyne, kde vám ukážem, že keď si doma robíme raňajky, tak čo si aspoň robíme. Naše raňajkové jedlo, ak máme raňajky, nebýva to každý deň, väčšinou ich nemávame, ale ak máme, tak si väčšinou robíme nudle. Tie recepty, ako pripraviť rezancovú polievku v Číne na raňajky, sú strašne jednoduché. To, čo je tam dôležité, sú ingrediencie. Rezancová polievka sa vždy skladá v podstate z troch vecí. Zo samotných rezancov. My používame japonské rezance na raňajky, ktoré sú tenké ako vlasy. Môže byť problém tieto rezance zohnať na Slovensku popravde, ale musíte si vyskúšať, aké vám chutia a tie potom si variť. Hovorím, je to o ingredienciách. Druhá časť rezancovej polievky je samotná polievka a my dávame úplne jednoduchú. A to, že si dávame trošku sojovej omačky, trošku sezamového oleja, trošičku octu a čierne korenie do misky a to potom zalejeme tou vodou, v ktorej sme tú polievku, v ktorej sme tie rezance uvarili. Nie je to žiadna výdatná polievka plná vitamínov, ale je pekne chutná, zahreje a na raňajky prebudí žalúdok. No a treťou časťou rezancovej polievky je tzv. Topping, alebo to, čo na to dáte, a to sú potom tie vitamíny alebo bielkoviny, ktoré prijímate, a my používame takéto nakladané tofu, ktoré, nie je to tofu, ale je to úplne mekučké, má strašne výraznú takú slanú chuť a tú polievku to krásne dochutí. Ale niekedy tam napríklad dávame aj nakladané krabie mäso alebo nejakú zeleninu, ktorú si uvaríme vo vode. V podstate to si naozaj prispôsobíte vlastnej chuti. Takže to sú tri veci, z ktorých sa skladá každá rezancová polievka. A dôležité, ako som hovoril, sú ingrediencie. Tak si ju poďme uvariť, aby som vám ukázal, že ako to približne vyzerá. Tieto rezance sa naozaj varia iba chvíľku. No a kým sa nám uvaria, tak využijem tento čas, aby som vám povedal o sponzorovi dnešného videa, a to je PureVPN. Internet dokáže byť nebezpečné miesto, najmä ak používate verejné Wi-Fi. VPN je služba, ktorá vám pomôže internetové pripojenie ochrániť tým, že sa na internet pripájate cez zabezpečený server v ľubovoľnej krajine. A keďže tento zabezpečený tunel, cez ktorý idete na internete, môže ísť cez rôzne krajiny, VPN slúži aj na odblokovanie rôznych georestrikcií. Čiže jednoduchšie povedané, ak chcete vedieť, čo majú na Netflixe v Amerike, Japonsku či na Tajvane, stačí proste zapnúť VPN-ku. PureVPN ponúka servere doslova po celom svete a zároveň majú aplikácie pre všetky bežne dostupné zariadenia. Pod videom dávam odkaz na akciovú ponuku PureVPN, kde dokážete získať zľavu až 82%. Kliknete na odkaz pod videom a pozrite si, akú majú aktuálnu akciovú ponuku. Ak so službou nebudete spokojní, ponúkajú 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí. Ďakujem PureVPN za sponzorovanie tohoto videa. Rezance sa varili približne 3 minúty. Hodím do misky, tu na spodu vidíte, že tam už mám tie prísady, ktoré som hovoril, a rovno si ich zalejem touto polievkou. A teraz dochutím. Tak tu mám prichystanú tú cibulku, ktorú si na to dávam, ale hovorím, dochuťovanie je na vás. Fermentované tofu, teda raňajky sú hotové. Super rýchle, super jednoduché a naštartujú nás do dňa. Tak sme tu. Myslím, že to stíhame celkom. Za mnou vidíte šanghajské mrakodrapy, to je tzv. Časť Lutiacuj, za riekou. A tuto je Bund, to je taká promenáda, ktorá je tu na prírieke. A za mnou sú historické stavby. Ráno tuto chodia ľudia behávať, cvičiť, jogovať. Neviem, či tu budú aj dneska, pretože už máme zimu trošku. A hlavne včera strašne lialo, poprvé som ani netušil, že či dneska naozaj bude západ slnka, východ slnka. Takže si teraz dáme na zobudenie takú malú sekvenciu z východu slnka v Šanghaji.
Tak nebolo to až také živé, jak som predpokladal, ale bolo to fajn. Dneska sme mali krásny východ slnka, no a dosiahol som to, čo som chcel. Vyhľadlo mi. Poďme nájsť tie raňajky. Hľadám takú raňajkáreň, ja tomu hovorím, to je taká reštaurácia, kde primárne robia raňajky, alebo minimálne na raňajky tam majú naozaj bohatý výber a býva tam množstvo domácich ľudí, ktorí tieto raňajkárne majú radi. Hlavne dôchodci a starší ľudia, ktorí v podstate môžu relatívne neskoro, to znamená o 7. a pol 8. večer, ísť si sadnúť na raňajky a tam posedieť nejakú chvíľu. Samozrejme ľudia, ktorí chodia do práce, tak tí do takýchto raňajkárien nechodia. Alebo väčšinou tam chodia cez víkendy. A oni potom si kupujú niečo do ruky napríklad. Skrátka, chápete, život vo veľkom meste trošku pod stresom. A aj také raňajkárne, kde si všetko ľudia berú do ruky a jedia tu po ceste, tu máme, takže skôr než dojdeme k tej mojej raňajkárne, tak vám ukážem aj tie. Tuto už vidíme napríklad ľudí, ktorí práve idú do práce a stoja pri čínskej palacinkárni. Áno, aj Čína má takéto palacinky, ale nie sú sladké, ale sú slané. Dáva sa tam takáto pažitka, ktorú tam vidíte, potom tam dávajú rôzne omáčky a chili pasty na príchuť. Môžete si k tomu dať slaninu, to tam teraz položili, vajíčko, kapustu, tie príchute si môžete vybrať a potom vám to dajú ako takýto palacinkový sendvič do papiera, naberete na cestu. A potom vám ešte ukážem jednu drobnosť do ruky, ktorú som kedysi natočil na Instagram. Knedlička za 2 jueny. To budú moje dnešné raňajky v tejto malej vývarovni. Tu na odozdám lístoček pani kuchárke, ktorá mi nájde tie knedličky, ktoré som si objednal. To tie ešte nie, ani tie ešte nie, ani tie ešte nie. To sú oni, to sú takzvané šaumajky. To znamená rýžové knedličky, ktoré sú naozaj síte a na raňajky stačí kľudne aj jedna knedlička za 2 jueny. No dobre, ja som si dal 2, čiže 4 jueny, čiže asi 60 centov. No a táto knedlička je plnená rýžou a bravčovým mesom. Niekde sa pridávajú aj iné ingrediencie. Mám pocit, že tu nám pridali aj trošku hrachu do tejto rýže. Takže trošku mesa, trošku hrachu a hlavne rýža, ktorá je zabalená v takomto klasickom múčnom ceste. I keď nie je úplne klasické, nie je to ani kynuté cesto, je to tak veľmi tenké, skoro až rýžové cesto. No skrátka dobrota. Objednal knedličky a akurát vyšli z paráku, takže budú, myslím si, že fakt dobré. Toto sú tzv. Šanghajské šalumbao, to sú také knedličky na pare, oplnené, palia, bravčovým mesom, alebo aj krabým mesom v Šanghaji, sú celkom bežné. Sú to také typické šanghajské raňajky, na ktoré chodím najčastejšie. Ale popravde z tejto reštaurácie som trošku sklamaný. Naposledy som tu bol pred rokmi, už sú to naozaj rok, čo som tu naposledy bol. A vtedy to tu bolo proste živé, plné ľudí a nekonečný výber dobrot. Namačajú do octu. Oni sa robia tak, že sa dnu dá vlastne zmrazené meso, uvarené, s takou polievkou a potom sa sparia, kde sa to meso vlastne roztopí a tá šťava vytečie a knedlička cesto sa spraví, to znamená, že tieto knedličky sú plné také mesovej šťavy, preto si treba dávať pozor, keď sú plné čerstvé z paráku, len tak si ju človek hodí do úst, tak sa spáli. Takže vždy treba nakusnúť malú dierku a tú šťavu vypiť. Akože sú dobré. Sú dobré, sú úplne čerstvé, nemôžem sa sťažovať, že by ich to robili zle. Len mi tu trošku chýba táto séra, ktorá tu kedysi bola. Takže ja si zjem tieto knedličky a my sa vidíme v novom podniku na druhom pokuse o 3-4.
Ako som išiel hľadať nejakú ďalšiu reštauráciu, tak som zistil, že hneď vedľa je vlastne celá raňajková ulica, ktorá je plná takýchto malých stánkov, kde majú proste raňajky od výmyslu sveta. Boli tam aj rôzne nanudlé reštaurácie, na placky, na knedličky. Tuto som sa zastavil napríklad v takejto plackárni, alebo niečo tam aj také omelety vajíčkové, potom také knedličky, potom sú to také langoše čínske, sezamové guličky. Tu nás zase robia také, toto nie sú tie palacinky, ktoré sme videli pred chvíľkou, ale sú to skôr také placky z cesta, na ktorých sa ale spraví taká malá praženica s cibulkou a zase prílohy si môžete vybrať, slaninku, meso a podobne. A potom tu majú aj chleby, nazvem ich arabské chleby, ale neviem, že či som ich nazval správne. Skrátka, takéto chlebové cesto, také placky, ktoré sa pečú v tom kotli, ktoré tu na za strejdom vidíte. Tu, všetko tuto samozrejme takto pripravuje pred vami, pretože raňajky, tak to je busy čas, má strašne veľa roboty, dáva na to trošku sezamu, cibulku, myslím, že to asi aj osolí pravdepodobne, a potom tie placky prilepí na stenu tohto kotla a dole je uhlie, ktoré to pečie, a oni sa takto na kraji prilepené pekne upečú. Myslím, že aj v arabských štátoch, arabských krajinách sa toto jedlo robí tiež, a preto som ho tak aj nazval, ale nazvem to teda čínskou plackou tentokrát, pretože aj Čína má oblasti, odkiaľ toto jedlo pochádza, a je dneska sa dá zohnať po celej Číne a je to dobrodka a ja som si jednu kúpil. Tak som si v tej jedalenskej uličke kúpil takéto placku s mesom. Akurát, jak som sa tu prechádzal, tak mi už trošku vychladla, pretože som našiel to miesto, kde tu tancujú. No a toto sú pravdepodobne moje úplne topky, najobľúbenejšie raňajky. A to sú knedličky potie, ktoré sa volajú a sú špecifické v tom, že sú napoli uvarené a napoli upečené. Pretože tam je pandica, kde na spodu je olej s vodou a oni sú zo spodu doslova až tak dotmavá, dočierna pripečené. Tam teraz musíte ten olej vlievať do nového kotla, kde bude robiť novú várku. A zvrchu sú zase sparené. To sú ani není, že uvarené, ale doslova sparené. Takže to zároveň chrupká, zároveň je to mäkké. Vnútri je zase tá šťava, pretože to meso sa tam dáva zmrazené a ono to šťavu pustí. A na tom je potom sezám a zase táto jarná cibulka. No a takto to dáva ľuďom do ruky. Ja som si to kedysi kupoval skoro každý deň, ale potom som si radšej kúpil kartu do posilovne. No a tá druhá vec, čo som si kúpil, tak to sú tieto sezamové guličky. Akorát teda mal som strčenú vo vrecku, takže už není gulička, ale... Je to vlastne také rýžové cesto, lepkavé rýžové cesto. A vnútri je plnka, väčšinou nejaká sladká fazula. Alebo v tomto sú, myslím, že pistácie, oriešky. Chuťovo trošku sa to podobá na arašidové maslo. Alebo orieškové maslo. Je také sladké, také dezertné. A zvonku je to trošku mastné. Lebo aj toto mi trošku vychladlo. Lebo som sa musel presunúť trošku na slnečko. Tam na tej pešej zóne už mi bola zima. Tak a to boli dnešné raňajky. Tak už viete, čo Číňania jedia na raňajky. Dúfam, že sa vám videjko páčilo a napíšte mi otázky, či máte ešte nejaké pod komentármi, samozrejme. Samozrejme, Číňania toho raňajku ešte podstatne viacej. Toto bola len taká malá ukážka, čo sa najčastejšie raňajkuje tu v Šanghaji. No a pokiaľ vás zaujímajú aj ďalšie detaily, čo Číňania ešte raňajkujú, tak dajte odber, lebo videá vychádzajú každý týždeň. Ďakujem členom tohto kanálu za to, že ma podporujete. Ste najlepší ľudia na internete. Vidíme sa na budúce. Čaute.